Všetci vítajte na stretnutí. Čo to je? To je Nanook alebo čo to je? Security! Security! Čo je samozrejme ťažší zápas, ale... Ja nemám dobrú náladu, keď to idem trénovať, ale poď! Áno, konečne tu boli a nebolo ich úplne... Počkaj ešte raz, lebo to je... Začali sme najlepšie, ale proste... Som sa zasekol. Realizačný si tým sa dosť zmenil, ale zostalo tu ešte zo pár kostlivcov z minulosti. Myslíš, že to môže fungovať? Aj nie, rozumiem, naopak. To je veľmi ťažká otázka. Myslím si, že... Určite áno. Matony už není. Keby sme vyhrali, akože nám to je jedno, ale my sme nevyhrali. Ty si múdry, keď máš papier pred sebou, to áno. Môžete si to pozrieť na Twitch, kde sa to bude streamovať. Vlasy si upravil, lebo ti odstávajú. Dobre, má. Udialo sa to zo dňa na deň. Zrazu mi prepolo, išiel som do obchodu, kúpil som prsteň. Jambisa. A to bych to nebol do štyř, ale. Sice mi nič neostalo na účte. No poďme, a buchty ma čakajú. Teda parené buchty. Aj to by som si niekedy dal. Dobre. A za jeden nebudeš? Čo je jeden? Ešte jeden. Tebe už nikdy nenalejem. A vypadla v nedelu. Čo je? Tajerka mi nadávala, že na všetkých videách, čo si takéto srandy robil, tak som sa iba smial. Slovensko, do toho. Gidi, teba nepotrebuje už nikto. Adam, prosím ťa, zostať. Potom to zostri, až keby niečo je zle. Teraz na koho nadážeš? Toto neviem vôbec. Adam Oman. Trenerský Max z Opatovej. No tak neviem s ním, či to pôjde. Ako to dopadne, to ťažko, tak to ti z hlavy narýchlo povie. Zanechal už nejakú stopu a dúfame, že ešte nám bude veľmi veľa pomáhať. Lebo bez neho to tu nepôjde. Can play more with the balls always. Also we can play. We can change this place. Bude mať aj svoju pridanú hodnotu v podobe Trenčianskeho hradu. Naozaj bude patriť medzi najkrajšie štadióny na Trenčín v Trenči. Samozrejme, všetkých vás pozývame, vítame a dúfam, že nás budete, jak sa hovorí, pozbudzovať čo najviac, že Miško. Hamza sa ho tam smeje. No, tell me how I can be serious now. Nejaká veľká motivácia? Čo to mám to povedať? Čo mám toto povedať? Tak ja sa cítim v pohode. Feliz Natal, meu povo lindo de Ubatan e do Brasil. Estamos aqui no estádio Astrenchi, nesse beautiful estádio.